Čaute, by som hodil ďalšie Rešik som Fidžit a si som sa ospravedlniť, ja som dostal ban na Domesovom privátnom serveri. Bolo tu uvedené, že ten kto má viac než 15 000 HP, tak či 15 000 inteligence, tak bude mať ban, ja som mal 20 000. Takže uvidíme, že čo sa s tým urobí. Tak aspoň si tu zatiaľ kúkneme tu nejaké veci, keď už nemôžeme za ten privát, lebo ja som chcel ísť dneska aj dokončiť tú väž. Dáme si toto. To je vlastne také kratšie intro, či nežiebe LPčko, lebo tu vlastne už na postách aj nemám čak robiť, možno že ešte večer natočím nejaký privát, aby ste aspoň niečo mohli kúkať. Tak už sme ďakujeme ešte raz Martulovi, už nám daroval 101 hubiček do cechu, čo je úplne výborné, minulý nám daroval 50. Sme zlepšili inštruktúra na 72%, pozície 444, takže je to na dobrej ceste. Tak, už toto si dáme, áno. Ideme si dať nejakú arenku. Tak. Nejakého slabšieho, lebo chceme ísť čo najďalej. Aha, ten je v našom cechu. Tak tento, tak, s kytarkou, dúfam, že ho dáme. Jo, padol, super. Napíšeme CG. Vyskúšame cirkus, nechcem moc dávať väž. Toto. Škoda. My si tu preklikneme, či tam nebude nejaký elik. Pekne. Tak. Vlastne nemôžeme. Vyskúšame ešte, či nám možno, že za to padne nejaký elik. Tak nič, nevadí. Tak to je vlastne asi všetko. Chcel som iba hlavne to upozorniť, že asi začnem stočiť z iného privátu, keďže som stal bán ako podľa mňa to debilina. Keď niektorí tam majú poradžené, že 30 000 inteligence, tak potom nechápem, na čo toľko dávajú. Také silné veci tam dávajú. Napríklad ja som bol level 180 a mal som pre mňa niekde bolo inteligence vydrža 6 000, tak potom nechápem, na čo dajú také silné itemy. Keď už má človek 20 000 inteligence, tak mu dajú ban, tak ako som nechápem. A ja som sa aj pokusil vysvetliť nejak do Nesovi, že ak sa mám dostať do top, keby som mal slabé veci, ne, tak to je automaticky, že som si dal lepšie veci, a tým, že ja som mal 20 000, že som sa chcel vylepšiť, za to mi dali ban, tak poviem to nejaká debilina. Ja to ešte vyskúšam doriešiť. Je mi to fakt ľúto, lebo som myslel, že to dáme, to bude sranda. Ja vám za to natočím nejaký privát, tak čaute.